Dobre, akože ja už som dopadol. Ja už som teraz dopadol, akože. Veď toto je najhoršie miesto, na čo som šiel s tým Dylanom. Ne, ja nechcem tú ganu. Jak? Ja aj tu leba to. Dobre, to dám preč. Shotgunu nechcem. Odporúčam vám to. Do PUBG si nikdy nedávajte shotgunu, to je len na blízko do domov. Že fuel nemusím zobrať. Konečne ďalšia debilná shotgun. To zoberiem. Kde kto kalil, kamoško? Prečo mám gejovskú akože túto? Китайский папка будто обыкновенный. Sú to nejaké debilné číňania. Komu už má auto v WTF? Ale nech ma počká, alebo čo? Okej. No a inak automaticky vám to bere veci, len keby niečo tak... Ne. Jau. Kde je? Kamo, headshot! Na začiatku hej som to takto nečakal, akože. Akože výborné. To čo má, kamo? Uzi. Kamo, ani sa nepýtam, všetko beriem. Tu je. Kde? Neviem, či vie o mne, to je ten problém. Už vie. Kamo, yes. Už mám druhý kill. No tak toto je kruté mesto. Oni to koľko majú všetci veci. Говоришь, види меня. Ja už čo zdám, ukážem ti. Вот. Kamo, ne, bombardovanie. Ne. Ak ste v červenej zóne, tak vám odporúčam, neriskujte to, ak ste začiatníci. Lebo to znamená bombardovanie, že tu lietajú akože z hora rakety. Takže vám to neodporúčam. Taká malá gana divná. To tam nechám akože. Takže idem. Toto je snajpavka, zamierovač. Kámo. Kámo, nech už ma tu neoxidujú všetci. Dobre, vypnutý. To dám sám. Okej, ja už budem tak ja na ty nezbieram. Zase som asi niečo anti-flash. Tu je. Tu som niekoho videl. Dúfam. Yes, kamo, 4. kill. Ukáž. Kamo, prečo mám prehodenú zbraň? Ja nemám náboje, ne.
No, povedal som, yes. Mám pár nábojov, akože. Kuzina je veľmi dobrá, akože veľmi rýchlo to káli. Toto je snajperka. Mám len level 2, akože zamieravač. Tam sú dvaja vypnutí, no. Ukáž, kde je zóna? Ja aj som v zóne. Kamo sosnovka, to je najlepšie tam. Tam máš najlepší ľud, kamo. Energii. To vám vyhýluje aj to, čo bandaž nemôže. A aj vám toto dá speedku, akože. Następny jableczko. Ja idem s nimi. Koho máš tam? Neviem, či sa mi to zdalo, alebo niekoho som tam videl. Fú, tu... Kamo z mojho týmu štvor. Kamo tu Jojku dali dole. Tak to bol nejaký noob, alebo čo? Paweł. Search for vehicles. Jaký Someone činenia. has been here. Ja tu trafię. Fú, tu ešte činenia. Potem Fú. Toto mesto je inak kruté. To čo je to same pustili. Ne,